Ako začať chodiť z Bratislavy do Prahy za 1 euro a čo tu robiť, sa dozviete presne v tomto videu. Tak let's go! Deň som začal na farmárskom trhu na Náplavke, kde bola príjemná atmosféra, vôňa dobrot a čerstvej zeleniny. Osobne milujem takéto miesta po celom svete. Popri Vltave som si dal kávu v Lábe, ideálne miesto na krátky oddych pri vode a pokračoval som ďalej. Potom som naskočil na električku a presunul sa na Kulaťák Street Market, kde to voňalo všetkým možným a nechybali ani netradičné chute. Ďalej som prešiel do Valštajskej záhrady, krásne upravený priestor plný zelene a pokoja v strede mesta. Následne som vyšlapal na Pražský hrad, odkiaľ boli dýchberúce výhľady na celú Prahu, no veď povedzte sami. Následne som zbehol dole, pozdravil nutriu riečnu, ktorá pri vode repovala, a potom som si dal perfektný burger. Prešiel som Karlov most, preplnený, ale stále ikonický, a uličkami historického centra sa dostal až k Pražskému Orloju. Odtiaľ som prešiel cez Václavské námestie a dal si ďalšiu kávu. Tentoraz vo Františkánskej záhrade, tiché miesto uprostred ruchu mesta. Pozrel som sochu Franza Kafku a následne som sa presunul na Čapadlo, kde to žilo hudbou a ľuďmi. Následne teleport do metra a deň som zakončil výhľadom z metronómu, kde sa celé mesto rozprestiera ako nad ladí. Do Prahy som išiel za euro už druhýkrát tento rok, vďaka zľave cez Slovak Lines. Daj mi follow a na budúce ti dám vedieť, keď bude opäť zľava. Čauko!